Dneska v pláne mám sa iba len tak rozprávať na toto video. Chcem vám porozprávať nové veci. To je kolákom, viem. Volá sa zvláštne, ale je to tu napísané, že kolákom. Tak to tak volá, Včera sme ho kúpili. Kažem vám, mám taký adventný, mám čokoládový, ak tam vidíte. Mám nový kalendár od Mikuláša, som dostala. No, najskôr na začiatku som si myslel, že normálne, že stojí a on leží. Tak som si to nemohla všimnúť. Hej, že what? On je taký zvláštny. No a toto. Mám takéto dalmatína. Mám to aj vajíčko. Veľa vecí mám. A kúpim si niekedy čokolády a v tých sú také nálepky. Niektorí to poznajú, niektorí nie a potom sú aj také zvieratka a tak. Niektorí sú to hmyzy a tak. Také rastlinné veci. To sú, ktoré sú pod vodou. A druhý adventný kalendár mám nastrelené na dvere. Mám takého anielika, takého pekného, jemného, niečo takéto podobné. Lenže to je takýto tvár a je to anielik. A ja tam mám také vrecuška ušikované od 1 do 24. V angličtine to majú do 25. Takže no a niektorí, v Anglicku niektorí. No možno, že všetci, ale to nie som si istá. No a tam mi každú noc Mikuláš, ja o tom neviem, moji rodičia o tom nevedia, nosí mini dáčeky. A som sa rozhodla, že mu napíšem list, že aby mi každý deň nosil schlej zvieratka alebo kone. A kone mi nenosil, ale zvieratka hej, lebo tých koňa mám strašne veľa. Ale tie zvieratka sú také malé, že sa mi všade zmestia. Mám aj takú novú vec, som si predala hračky, no ešte nie sú predaté. Bolo to tu celé prázdne, tak si sem dala, to budú tu zvieratka a tu sú kone, niektoré. Kudne vám to poukážem aj na šortách a tak. Niekedy niečo také uvidíte, je to schlej, ja som tu niečo druhé, tak. A to mám z farmy u nás. Kto býva v Prevencii a v Pravne, tak tento pozná. Taký ujo nám vyrobil a je tu farma u nás 2024. Tábor. No, mám tábor. No, mala som. Pred pár mesiacmi. Položím to radšej. Dobre. Idem to tu poopladovať. To je Rebeka. Vždycky ma to štve, keď niečo pokazím. Potom to musím napravovať. Dobre. Už sa nejdem tak kecať na také vecičky a ukážem vám tie zvieratka, lenže jedna vec. Dala som si sem sneh
Áno, je tu ten krik. No, nie je to krik, ale bol to hlúpy nápad. Lebo to všetko padá na zem. A mohli sme sa bobovať. A Agi, my sme volali. Agi, ak toto pozeráš, myslím správna, ja ho poznám. Ona chodievala so mnou do škôlky a na tábor teraz chodieva. Toto mi dala Saška. Ďakujem, Saši, ak toto pozeráš. To mám s koňou tiež, Sašku, aj zo škôlky. No, mám tu veľa kamarátiek, ktorých poznám a mám ich blízko seba. No, niektorí ma nesledujú, neviem prečo, ale to je jedno. No, tak. Mám tu našu tigunku, ktorá bohužiaľ zomrela. Áno. Mala 16 rokov, ale má častých rok, to je 76. Takže Tigu bola staršia než moja starka. A moja starka má 70 rokov. No, idem, už nekecám až tak veľa a idem vám ukázať tie zvieratka. Áno, to sú tie zvieratka. Na jedného mám nervy, lebo uvidíte to potom. Ja idem to robiť. To je srnka. Alebo sop, to je jedno. Potom tu je koala. Ja si tie všetky zvieratá nepamätám, ako sa volajú. A to je taký strašne. Som dneska dostala ráno. Tu je kačička. Tu je koza. A na kačku viem rimovačku. No aj to sa rimovalo, ale že viem, že mačka, kačka, krakotačka. Aké viete vy, tak napíšte to do komentára. A keď už to tu všetko hovorím, tak mi dajte aj odber aj like. Ak chcete. Nie je to jedno, lebo aj tak za chvíľu budem mať 1000 odberateľov. Áno, Saruška tu na mňa takto kúko. Už dlho som na teba nebola, čo moja. Tam je Linduška. A tak veľakrát ju nepoužívam, lebo viete, je to jednorožec. Takže tie baby, ktorí chcú mať unicorna. Tá stolička je taká ťažká. Kuako. Je taká ťažká. To sa skoro ani posunúť nedá. Dobre. Som už úplne, lebo prešívko som prišla s vanem. Je nedeľa, takže každú nedeľu chodievam do sprchy. Ja viem, že niektorí chodievate každý večer, ale ja chodím iba nedeľu. Potom, tak, tu mám zajka. Čo tam zajku padá? Aha, si to ihličie. Potom tu mám krásnu labuť, ktorú som dostala na prvý deň. 1. decembra, myslím. Toho si dáme nakoniec, lebo tam má tak štve, že ho vyhodím z okna. Toto neviem, ako sa volá toto zvieratko, ale je to pekné. O tom mám aj šorty, tak si ich kúknite. Dneska som ich natočila. Toto tiež neviem, ako sa volá. Ak niekto dobre vie, tak mi môžeš kľudne napísať do komentára. Teraz ideme do tohoto prekliatého. Dobre, toto je bocian.
Pozrite sa, čo robí. Áno, presne. Ak mi ešte raz spadne, tak tam ostane. Tak, stoj. No tak tam ostane. Povedala som, tak som povedala. Spadala som mi takýto stromčeky. Kto chodí do mojej školy do Nedožier, tak tento trošku pozná. Tu je stromček. Ja som nikdy našla. Aký ty máš taký podobný, keď som pozeral až tvoje video. No a mám tu kone. Keď sa moja kamarátka, ako keby susedka, no je to aj suseda a chodí ku tomu so mnou aj do školy. Takže máme to trošku komplikátne. A poviem vám, čo hovorím namiesto takej ako keby nadávky, lebo som náboženstvorka. Chodím na náboženstvo a trošku som nakladal, tak až tak videa netočím. Ale teraz som sa rozhodla, že natočím, lebo chcem aj tých 1000 odobrateľov. A napíšte mi kľudne do komentára, ale ani nemusíte, že aký a čo, aký chcete mať. Neviem, napríklad paliček, teda tiež môžem trošku tak predať, a si môžete kľudne zobrať, neviem čo z tohoto. To som si kúpila vtedy také malé porčaviny, víno a tak, ale tie mačky nie. To som si kúpila asi pred 4 rokmi. Toto mi už trikovali, no spravili mníšky. Lebo ja chodievam na duchovnú obnovu. Tento rok sme boli 3-krát. Môžem kľudne aj sedla predávať, úzdy. Ak chcete, tak to môžem dať na bazoš alebo tak, lebo ja nie som až taká dobrá youtuberka. Ja neviem dať také, viete, aké má Tari, Moon a neviem, kto je ešte všetci. Oni majú merch a majú ten link v popise a tak. A ja to neviem nič. Lebo ja som noob. Chápete to? Ja som noob. Ak mi poradíte, tak ďakujem. A môžete do komentárov napísať, že ak môžem hocičo dať. Napríklad, možno, že asi aj nejaké mikiny, šiapky a tak môžem predávať a tak. Ja to dám na bazoš, kto mi pomôže dať na link v popise a tak, viete, čo myslím. Tak, ak sa to vážne, že cením. Tento kríž je fakt, že dobrý, som si vyrobila. To si dáš na okno a keď svieti, tak to je ako keď z kostola, tak to je farebné, tak svieti. Tak ono to fakt, že funguje, tak si to vyrobte. Možno, že dám na to recept na shot, ale nie som si istá. Lebo ten stroj sa nám pokazil. Čo to tak pritlačí a tak. Ale tie všetky veci asi máme. No, takže to asi stačí, lebo už je to 14 minút, no je to dosť. Takže mohla by som to ukončiť. A mám ešte jednu vec novú. To je sliepočka. Sliepočka balkónu bagétku. Nie. To je jedno. A to vždycky nejaké veci tak rozdelím. Lebo namiesto poviem šalát. Chápete to? Dobre. Za chvíľu skončím, lebo to fakt, že dlho točím. Iba takéto rozprávanie. Niektoré to aj dlhšie, ale ja vám to skrátim, ak chcete
A napíšte do komentáru, že čo chcete, aby som natočila na video alebo na šorty a tak. No a ešte mám jednu vec znovu, ale to nie som si istá. Či ste to už videli na videu, na šorty. Tento. Lebo mne sa strašne páči. Tak. Ostaň. Dobre. A čo si prajete ku Vianocem? Ja si asi fúri, nie až tak veľa vecí. Kúpim si asi... Nie, že... Nekúpim, vidíte, už to zase mením. Nie, že kúpim, ale dostanem pod strom. No, chcem dostať novú lampu, lebo táto je už taká stará. Tuto by mal byť hore taký pas, a on tu není. Lebo sa mi stratil. Aj keď to tam dám, a držím to tam hodinu, tak to pôjde po nejakej minúte. Ja neviem, čo mám robiť. Tak som si povedala, že veď ostávam na to Ježiško a tak. Ježiško. Až tak veľa vecí nechcem, ale ešte jednu vec by som chcela. To je tablet s perom. Už som si to od malička prijala, lebo tam si môžete stiahnuť hociaké aplikácie, môžete si tam vyfarbovať, kresliť a bla bla bla. A potom z toho môžete točiť. Tak. No. A by som to strašne chcela. To je fakt, že dobre. Nemusíte to všetko písať do komentára. Ja viem, že je to také komplikované. Fúrovam, že komentár a tak. Ale ak chcete, tak napíšte to do komentára, že aké si chcete pod stromček. Ale viem, že veľa komentárov tu nebude. Ale väčšinou mám 2, 4. Prepáčte, ale aj tak, až tak neviem dobre hýbať s môjim prstom, lebo mám zlomený. Pozrite. Je to vidno. Musím cvičiť. Že je to ťažké. Ten doktor povedal, že no, nebojte sa to, však je to ťažké, to sa nedá. Je to, ten prst, tie kosti ma ako keby takto držia. To chcem dať a ma to odťahuje stadiaľ. To je hrozné. No, idem to dlho skecovať. Mám tu toto nové. Je to môj kosti na Therions. A neviete, čo tu je, tak to sú tie masky. S tými chvostami a s tými labkami. Ak to poznáte, tak veľa ľudí to točí. Je to podobné ako Fury, lenže Fury je celé. A Therions je také, že iba masku máš, labky, chvost, to všetko. A potom ste ako mačka a tak. A tam ste už celý prezlečení, takže môžete chodiť ako normálny. No a niektorí to poznajú. Dal som si na stenu dať nejaké plagaty. Tak. To pozerávam moje videá. Tak ja mám mačnetko. Ako keby mačka. A to som si napísal, že kedy mám meniny a narodeniny. Ja viem, je to také trošku, že čuk na hlavu, ale lebo ja ju nechcem rozmazávať, lebo Sokolík, on je taký, že nechcem tie rozmazávať a tak, ale má dobré videá. Má hary, pavúky, jašterice, mačky, škrečka, niekedy asi má aj myši. Má aj jašterice, neviem čo ešte všetko, mačky, psy, veľa vecí, takú rybičku, ktorá sa
ktorá sa vie strašne rýchlo posunúť. A som napísala, že meniny 29. apríla, lebo sa volá Lea, Leuška. A ja volám Leuštík. A narodeniny má 22. júna. Tak keď budeme narodeniny na budúci rok, lebo ešte nie, tak môžete ju podporiť lajkom aspoň. Ďakujem. Ukážem vám môj kalendár. To je si rozhodnúť. Strašne pekné. Tu mám také žlté, to som vtedy nemávala. Teraz vám to ukážem. Fúr som mala iba takéto biele. Teraz mám žlté. A ten sneh je cítiť. Kebyže ste tu, tak to cítite. Ale fakt ja to cítim. Potom tu máme takýchto dvoch poníkov. Tí poníci tiež sú tak cítieť. Tu sa ma tiež cíti trošku. Sú také hory a tak. To žlté. Tu je koň. Som si s maminou a otcinou hovoril, že to majú ale bradu. A otcino sa tak zasmiel. Lebo taký môj ujo. On má strašne dlhú bradu, ešte dlhšiu než ten kôň. Fakt. A tento kôň sa mi strašne páči. No, až tak nie, lebo mi neveria, že to je poník. Oni že nie, to má iba skrčené. A to je jasné, že to je poník. Kúknem sa na nejaké malinky. Malinké a mi sa strašne páči. A na toto je to pekné, ale je to vidno, že to namalovali, lebo kone nemajú modré oči. Tu mám takýchto dvoch koníkov. Toto je trošku cítieť, ale je to fakt, že cítieť. Pekné, takéto hory. Je to trochu rozmazané, ja viem. Kedy sa mi to rozmazá. A toto má skoro to isté, ako mám tu. Lenže tento má vyklonené oči a tomto sa šmýka. Takže je to v inej pozícii. Počkaj, je tam 5? 1, 2, 3, 4, 5. Áno, je tam 5. A to som si až teraz všimol. No, takže to je iné. Ale toto je fakt pekné. Aj toto je cítieť, to všetky je cítieť, ja viem. A toto sú takéto pekné, ktoré mi nahovorila, že sú škaredé, že sa jej nepáčia. A toto je nádhera. A toto, keď si to pohľadkáte, tak to je fakt, že cítite, ako keby je vylesklený, celý, ako keby od skla. A október, tu je november, to je skoro všetko toho, to cítenie. A posledné, tam robia drezúru. Ako keby, neviem, či to robia drezúru, ale si myslím, že to robia drezúru. A toto je tiež cítieť, takže skoro všetky je cítieť. A tu sú